Wow, takže čaute ľudia pri novom videu. Dneska je to zase nová hra Monkey. Takže máme hádať, čo kreslia títo ľudia. A nakreslím si niečo, len budeme čakať dosť dlho. No nevadí, poďme hádať. Ideme si to pripraviť. Poď kotlečík. Čo to bude? Toto by... Ja viem, asi centipede. To je... Podľa mňa to nie sú ako okuliare. Aj keď... Yes. Sú to okuliare. Nakoniec. Tak dobre, máme prvé slovičko. Teraz môžeme ísť čakať na ľudí a môžeme sa ísť zatiaľ pozrieť sem, že Miruna. Čo? To čo toľko hadov? No toto by sa mi nevidelo ako hrať akože stále, ale práve som to robil, lebo ja viem, že moc ľudí to nebude ako baviť, ale dúfam, že dosť vás to bude baviť. Lebo ja sa snažím. Počkaj, skúsime len tak. Box. Key. No, ale on nakreslí niečo iné úplne. Nakreslí jablka. Pritom je to... Neviem čo. Čo to je? Však ale čo robí? Počkaj. Neviem, jak sa dá apostrof, takže sorry. Tak, ja neviem písať. Tak. Čo malo? Ja neviem. To čo má byť? Leg. Super. Tak toto, ak bol leg, tak ja som super hrdina. Prečo sú tam traja? To mi povedz. Raz som to niekedy hral. Tento chodníček zmenili a tak. Je to peknejšie tak. Len mohol by začať kresliť ináč. To by bolo dobré ako. Či nepojde? Idem ďalší. Jo. Tak som zvedavý, aké bude mať témy. Lebo sa mi zdá, že máš 4 témy. Musíš vybrať. Čo to je? Ja len tipujem, že čo by to mohlo byť, ale aj keď on opakuje Good Gamer. Úplne jak opakuje, že smek. Tak ale to je málo času. Nič nakreslí. Smile. Jasné. Tak ešte dáme pen. Takže to máme tak ľahšie. Toto je podobné jak speedrun. Také viac, že musíš si to aj počkať, aby si išiel. Musíš to aj hádať, že čo to je. Tak sa posnažím, aby to vyzeralo. Poď. Dobre, zatiaľ ako to nevyzerá až tak zle.
No konečne už to niekto uhádol. No iba jedna to zatiaľ hadla. Dáme ešte takto zošit. Tak. Ten. Akože kreslím do toho zošita. 38 bodov. Nice. Tak uvidíme, čo nakreslí Anisa. Anisa. Zase toto. Better. To ani... Kamo nám nepodvádzajte. Ten najhorší server, aký môže mať. Čo robí? Egg. Jaj. Bum. No dobre, aspoň to ukázal, lebo to by som neuhádol. To vyzerá jak balón. Nevadí. Ide ďalší teraz. Tak som zvedavý, že kto to bude. Dúfam, nech... Oni nehlasovali, ale čo? No poď. Unchat Tapeur. Teda aký Francúz, alebo čo? Ale čo robia? To je najhorší server, čo môže mať. Niečo píše. Hacker. Čo robí? Čo? Jaj, bed. Ne, ja som bol druhý. Nevadí, lebo keby som bol prvý, dostanem viac bodov, ale neviem, na čo to je, tie body. Ja tu mám vodky. To niekedy by sme mohli urobiť, keby tu boli také veci, alebo niečo, že by bolo zle. A toto je aspoň nakreslené dobre. Prečo oni tam ostali, hej? Tak ešte asi posledný ide. Features 1 Turkana. No, čo robí Turkana? Je to battle. Nie, to má dve lože. Ja neviem, počkaj, dám dve. Tak nedám. Ne, ja aj Spider. Sorry, to som si nevšimol, že to zatiaľ to kreslí. Nemusí to už písať. Aj tak to napísal zle. Zahider. Tak, toto sme dali. Toto asi bola už posledná. Lebo už to ani ľudia moc nevedia kresliť. Tak, ja sa s vami lúčim na tejto krásnej lavičke. Vidíme sa v ďalšieho videa. Čaute.